Tak jestli vlastně trenéři oba, já bych možná začal tím, že vlastně dnes možná ty utkání rozhodla dvojice hráček Marcela Handlová a Tereza Chmelařová. Obě dvě vlastně už od začátku se dokázali velmi dobře uvolňovat, velmi rychle dávali branky. V bráně nastoupila Darina Zvoničová, která vlastně předtím nemývala vždycky tu pozici jedničky. Bylo to vlastně z toho důvodu, že přece ta Darina je známá tím, že ona umí rozehrávat na tyhle ty rychlé trháky, nebo spíš, že by... Jako... Môžem k tomu, k brankárkam. Mám 3 kvalitné brankárky. Darina má úplne iný štýl chytania, ako majú Dáša z Bájočka Bronková. Ja som dievčatá upozoril na to, čo som teraz povedal, že budeme hrať rýchlu hádzanú. Ona má najkvalitnejšie a najrýchlejšie založenie rýchleho protiútoku a to sa aj potvrdilo. Bola na svojom mieste a ja nikdy nerobím jednotka, dvojka, trojka brankárky. Nie, ja podľa súpera vyberám si brankárku. Musím sa priznať, že ešte hodinu pred zápasom som mal dilemu postaviť z 2 brankárkov. Rozhodol som sa takto, vyšlo to. O tom to je, keď sadíte na toho správneho. A zas nechcel by som znižovať kvality ostatných mojich hráčok. Vy vidíte len tie koncovky, tie góly Maci a Terezy Chmelařovej. Musíte pochváliť aj spojky. Tie na nich robili. Aj obranu, lebo z kvalitnej obrany oni vyrážali do rýchlych protiútokov. Takto si to predstavujem. Krídla majú hrať takto. Ísť neobúchávať sa, využívať lajnu, spojek, dohrávať to, hrať na trháky. Áno, s vami súhlasím, podali super kvalitné výkony obidve, ale ešte raz, nechcel by som znižovať kvality ostatných hráčov. Podali sme jeden kolektívny výkon a myslím si, že z toho sa to odvíja. A potom ještě teda jednu otázku. Jak to vypadá s Gábinou Zvoničovou? Tam vlastně v jeden okamžik to vypadalo s ní všelijak. Veľmi som bol vtedy, boli vo mne emócie, vskypeli. Viete, ja do každého zápasu idem s tým, že samozrejme vyhrať, ale už potom všetkom, aké máme zranenia, tak sa bojím o každú hráčku. A Šeďa chytila v novom roku fazónu a bál som sa, že to bude niečo totálne s kotníkom, že tam bol ten odblok tej pivotky. Myslel som si, že to bolo z môjho pohľadu, hovorím, ospravedlňujem sa, ak skypeli vo mne emócie, viete, to je v zápase, ale čo sa týka Šedi, bola pripravená do druhého polčasu, mal som ju, ale radšej som ušetril. Vývoj zápasu, utrhli sme sa tam hneď na začiatku druhého polčasu, na ďalšie 4 góly bolo 8, tak som ju radšej trošku nechal dole. Dal som priestor im. Takže toľko ku Gábine. No, připadalo, že vlastně kdyby se objevila nová exekutorka, vlastně sedmíček v závěru. Chladnokrevně zavěšovala. Bylo to nějak plánované, že se k tomu dostane? Ja keď som prišiel do Vesely, som avizoval, moja práca je v tom zapracovať domáce hráčky. To viete všetci. Klárku som chcel dostať do pohody, lebo bola strašne nervózna tým, že ju dám hádzať sedmičky. Ja by som nehovoril o novej exekútorke. Ono psychika teraz jej trošku vzrástla a v druhom zápase ju bude môcť dať na viac minút hrať a myslím si, že pre oko diváka, čo je krajšie, keď domáca ešte zo sedmičky takáto mladá dá góly. Takže o tom to je a toto je mojou domenou a toto budem, pokiaľ tu budem preferovať. Takže nehovorím o exekútorky, i keď na to, aká je mladá a v takomto zápase prvýkrát fakt chladnokrvný. Klobúk dole, pekne to bolo. Prosto, asi.